Máš ovíček, máš ovíček. Hraj, hraj, hraj s ním, začalček. Dovidel, Duško daj, Duška počárej. Dobre, Kiki, dobre. Dobre, Duša, že ty nešiel do lopty. Kľud, nevadí, nevadí. OK, Duško, OK, Duško. Na druhý krát, dobre. Krista! Daj nový! Na druhý ideš! Jo! No! No! Ideme! Ešte o tri! Thank you.